Čaute ľudia, dneska tu máme pokračovanie Build a Boat. Pred 2 rokmi som natáčal Build a Boat s týmto chlapčekom a dneska budeme natáčať part 2, ale nie je to zaznamenané ako part 2, takže pozdrav sa Martin. Takže dobre ľudia, máme to poskladané s Martinom, je tu všetko a teraz vám Martin povie, že čo tu všetko postaval, ja som nič nepostavil, tak on vám povie, že čo to je. Takže tu sa mu budeš ty stlačiť toto tlačítko a tu budeš strieľať všetko, čo nám bude zavádzať, chápeš? Ty máš tu na stolečku a tu nám máme rýchly roxový motor. Ja toto neviem, nepamätám si, ak som to získal, to ja budem dávať ako turbo. Ja budem šoferovať loď a ty budeš len strieľať to, čo nám bude zavádzať. Jasné, tak ideme na vek? Všetko. Dobre, môžeme ísť. Takže vyplávame, launch, yes. Už Martin to A spravil. potom klikaj čudlík, keď dá čo zavádzať. Chlapci, už nám odonzilo 2 kanóny, už nemýma ničo. Môžeme strávať iba z jedného. Chlapci, odonzilo nám jednu stoličku a ja som teraz kydol a zomrel som, no. Bohužiaľ, ideme od znova. Ja ešte žijem. Ľudia, takže Martin dostával všetko, hen čo tu máme, neviem koľko kanónov a 3 motory, takže teraz to ide všetko vysvetliť Martin znova, lebo ja neviem vysvetľovať. Takže máme tu kanónov, 3 motory, ako vám sám povedal. Ja teraz elektrikujem naše kanóny, nej. Tam máme vzadu 3 motory, takže všetko je v podstate malo byť. Takže sme naspäť, kde sme boli a Martin, čo sa stalo s loďou? Naša loďa prišla skoro všetky naše silné paly a mali by sme si dať pozor, lebo padli nám všetky motory a sme tak trocha moje vlasy. Viem, že nemáš Jak vlast. to, že to Ti to... Oj. Dobre. hovoril si, že dneska pôjdeš, ja sa ešte držím. Ľudia, Martin, ja som zemrel, ešte Martin sa drží. Jako Martin. Normálne som skoro na konci, vlastne, skoro som na konci. Ľudia, on sa dostal nakoniec, neverím. On sa dostal nakoniec, popíš to, aké to bolo ťažké. Yes sir, ohňostroj. Áno, on ho stroje. Takže keď sa vám video páčilo,